chodí iba na strednú školu, ale jeho vedecké objavy už dnes menia svet. Softvér iba 18-ročného Daniela Zvaru umožňuje počítačom vidieť. So svojím objavom sa dostal aj do súťaže mladých vedcov z celého sveta. Robotom sa venuje od malička. Už na základnej škole ich sám staval. Jeho najnovší vynález dáva neživým veciam oči. V dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby sa roboty vedeli orientovať podobne ako my ľudia. Teda, že vidíme priestor, vnímame ho ako celý, povedzme to, rozmerný model. Je určený pre autonómne autá či robotov v domácnosti. Okrem toho môže pomôcť aj zrakovo postihnutým. Čiže dokáže na základe informácií z dvoch kamier, čo je relatívne lacná a jednoduchá metóda, získať informácie o hĺbke priestoru, ktorý vidí, a na základe toho poskladať trojrozmerný model okolia. Daniel sa vďaka svojmu objavu dostal do celosvetovej súťaže mladých vedcov v Spojených štátoch. Je to ako keby udeľovanie Nobelových cien za vedu pre týchto stredoškolských študentov. Títo študenti jednak môžu dostať nejaké ocenenia v rámci finančnej čiastky, prípadne nejakú stáž napríklad v CERNe v Švajčiarsku. Súťaže sa každoročne zúčastňuje 7 miliónov študentov. 1700 z nich postupí do finále a momentálne medzi nimi sú aj 4 Slováci. Pred rokom vyhrala túto súťaž v odbore fyziky a astronómie 17-ročná Miška. Dnes je podľa nej pomenovaný asteroid. V budúcnosti chce navrhovať raketoplány a už dnes spolupracuje s americkou vesmírnou agentúrou. A zistili teda, čo robím, a uistili sa, že nie som nejaký špión ruský alebo tak im nevedelo dať mi dáta a sú spokojní. Dávid Vido, Televízia Marky.